pokoj! Dajte mi pokoj! Ale... Nie, tak som to nemyslel, poďte. Ja by som nejaký pokoj prijal. Ja potrebujem pokoj. Toto je obraz reality číslo 2. Sara! Sara! Čo robíš? Daj mi to! Teraz je to už naozaj dokonalé. Ale čo to? Vidíme, že skúmaný objekt nie je ani pokojný, ani spokojný. Pozrime sa, čo pozerá. Si blbá. Ty si blbý. Ty si blbá. Ty si blbý. Ty si blbý. Ty si blbá. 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 Ja sa priznám, že ja som sa stratil v texte. Na mňa je to predsa len trochu náročné. Toto asi nebude pre mňa. Ten človek je kresťan. Zdá sa, že hľadá a veľmi. Prepína ako divý. Už chvíľu ho pozorujem. Priam hypnoticky hľadí do monitoru. Snažil som sa mu vysvetliť, že pozeranie televízie nerozvíja, ohlupuje, unavuje, uspáva. Nie. Neprijal to. Potom mi povedal, že už má nejaký program, že už je zanepráznený. Tak čo asi robí? Pozerá na telku, myslím.
ak hľadať pokoj, tak asi na cintoríne. To je asi trochu mimo. A čo? Chrám. Pokoj tu iste je. Teraz už ale aj trochu zima. V každom prípade sme však na veľmi dobrej stope. Som na stope. Ja som prekvapivo siahol tam, kde iní nesiahajú. Ale mám veľkú nádej, že tam naozaj niečo bude. Mám ďalšiu indíciu. Pavol v jednom zo svojich listov napísal tieto slová. Je to list Hebrejom. Bojte sa teda, aby o nikom z vás neplatilo, že zaostal. Kým platí prisľúbenie, že možno vojsť do jeho pokoja. Našiel som ďalšie slovo, kde sa hovorí o pokoji. Je to v Žalme 34. Hľadaj pokoj a usiluj sa oň. Stále to však neodpovedá na moju otázku, kde a ako.
Mňa samého napadlo, že o pokoji sa najčastejšie hovorí v súvislosti s cintorínom. No veď sa predsa hovorí, že ticho ako na cintoríne. Aj to viem, že som hovoril, že cintorín je asi predsa len trochu mimo. Veď mňa ani tak nejde o ten cintorín. Alebo ide. Proste chcem ukázať na toto. Podľa kresťanov by mal pokoj vyplývať z pohľadu na mŕtvého muža. Je to Ježiš Kristus. Zomrel za nás. Ten pohľad ale aj trochu znepokojuje, pretože a ja som jeden z tých dôvodov, prečo bol zavraždený. V momente, keď som to vyskúšal. A funguje to! Pokoj úplný, vyberaný, perfektný, super, nadovšetko pokoj som našiel v nedeľné ráno. Hrob bol prázdny. Ježiš žije, on žije, je fascinujúci. Hrob je prázdny. A napriek tomu možno úplne prežívať jeho blízkosť. Premohol môj nepokoj. Upokojuje ma. Nalieva mi silu. Nalieva mi porozumenie. Nalieva mi chuť zapasiť a slúžiť. Tak ja si ešte trochu dám. Ako vidíme na tejto výskumnej vzorke, pokoj má naozaj veľmi širokú spektrálne účinky. Má také širokospektrálne účinky.